Až na tie sladkosti ste sa stravovali celkom dobre. Jedli ste absolútne všetko. Ovocie, zeleninu. Okrem brokolice. A špargle. A kelu. Uh-huh. Aj špenátu. Karfiolu. Celeru. Fuj. Čo si to práve hovoril? Nič. Nič. A baklažanov. Fazule. Cukiny. Brokoli. Červený paprik. Tofu. Stanko, chod si umyť ruky. Ale som si ich umyl pred chvíľou. Tomáš, po dole! Idem. Ukáž? Dobre. A čo bude na večeru? Najlepšie lečo na svete. Tomáš, po dole, večera je na stole! Dobre, už idem. Môžeš mi vysvetliť, prečo ho musím miliónkrát volať, kým zíde dolu? Tomáš, rodina, okamžite po dole, večera je na stole! Môže mi niekto vysvetliť, prečo tu musím každý večer takto hulákať? No čo ti ja viem, to bude asi tou pubertou. Možno by sme k tomu mali pristupovať psychologicky. Moja psychológia je jednoduchá. Puberta, nepuberta, je sa musí. Mami, počkaj. Tomáš, telefón! To mi volá. Čo? Toto je psychológia.